Chcete povedať, že vaša kampaň mala morálnu podstatu? Presne tak. Zdôrazňoval som morálku, lásku k zemi a, čo je najdôležitejšie, suverenitu. And the most important was based on our sovereignty. In a sense that we are here, we are the owner. Táto zem patrí nám. Nám patria prírodné zdroje. My rozhodneme o našej budúcnosti. Nikto iný, nikto z cudziny. My. A to bol najdôležitejší bod. This was the main important point of the situation. The last thing about accusations, and we go further. Posledná otázka k obvineniam voči vám. Píše sa tam, že ste fašista, rasista, extrémista a antisemita. Vyjadrite sa k tomu. Mali ste niekedy antisemické alebo fašistické vyhlásenia? First of all, the Romanian people is a Christian V people. prvom rade, my Rumúni sme pravoslávni kresťania. Pre mňa je teda nemožné byť rasistom z definície. But in any V case, každom prípade chcem povedať, že nemajú na tie obvinenia žiadne dôkazy. Je to smiešné. Pokúsia sa ich vymyslieť. V každom prípade chcem povedať, že nemajú na tie obvinenia žiadne dôkazy. Je to smiešné, pokúsia sa ich vymyslieť. V momente, keď uspejete so suverenistickým programom, tak ste pre nich fašista, rasista a antisemita. To sú rovnaké obvinenia, plus minus, akým čelil prezident Donald Trump. Je to copy-paste, iba zmenili meno na Georgescu. No, the antisemitism. Trumpa neobvinili z antisemitizmu. Je to rovnaká situácia, ako to povedať, je to problémy charakteru. Nechcú veriť tomu, že niekto ich môže vymeniť. A pod tým niekto, nemyslím hocikoho. Lack of course, character from them, and they cannot believe that someone can replace them, and not someone like person. I wish to be very clear for you. Teraz chcem byť veľmi jasný. Hovorím tu o moci, ktorú majú ľudia. O vláde, ktorá sa zodpovedá ľuďom a vládne v ich záujme. Práve toto je to, čomu nechceli porozumieť, že sa to môže stať v Rumunsku. For the people, of the people. This for them was impossible to understand and to believe that can be run in Romania. Boli ste po prvom kole prekvapení v novembri 24, koľko ste dostali hlasov? How many votes did you get? Well, first I had the feedback. Cítil som spätnú väzbu. Cítil som úspech, aj keď nie je taký veľký. Z toho som bol aj sám prekvapený. And was fantastic what's happened in the next 2 weeks. Ale čakal som, že úspech bude ešte väčší v druhom kole. Každý deň som cítil, ako podpora rastie. And in the end of the day, Friday, December 6, when they canceled the election. V piatok 6. decembra, keď zrušili voľby, čo bol samozrejme podvod a protiústavný akt. Percentá rástli a oni to samozrejme vedeli. Preto všetko zrušili. I expect in the first round. And they know also like that. And for this reason they cancel everything. The heart of the problem was before that first round in the campaign. We suddenly read in the early December. Jadro problému má byť ukryté pred prvým kolom. Náhle sme sa dozvedeli, že vaša kampaň bola prepojená s ruskou špionážnou operáciou. Boli tu falošné účty na TikToku, Facebooku, ktoré vás podporovali a ktoré boli ruskou propagandou. Krátko na to sa ale ukázalo, písalo o tom Politico, že za tým neboli Rusi, ale rumunskí liberáli a firma Kensington Communications. All not done by Russia, but it was done domestically by national liberals here in Romania and by company called Kensington. Čo viete o tejto operácii po roku, ktorý odvtedy uplynul? What we know about this operation after 1 year? Well, first of all, I have no relationship with. Poprvé, nemám žiadne väzby na Rusko. To poprvé, chcem to opakovane zdôrazniť.
A po druhé, oni mali plán, aby podporou mojej kampane niekoho oslabili a tým pomohli svojmu kandidátovi. Ale v tomto momente, keď podporili mňa, a to sa spojilo s tým, že ľudia vedeli, že môjim programom je skutočná suverenita štátu, že reprezentuje tradície, úctu k zemi, poľnohospodárstvo, prírodné bohatstvo. Ľudí to ešte viac zaujalo a oslovilo. With the ground, in fact, as agriculture and our natural resources, the people, they were more attracted about me with their investment than... Takže investícia do kampane pomohla viac mne ako im. Dodnes veľa vecí nevieme. Poznáme meno tejto firmy, ale inak nič. But again, as I told you, in another direction, of course, then... Vy osobne ste do toho neboli nijako zapojení. Nič som s tým nemal spoločné, ani sme to nejako nepodporovali. Fungovalo to ako bumerang. Chceli niečo dosiahnuť, ale výsledok bol totálne opačný. Bolo to vyšetrené rumunskými štátnymi orgánmi? Nie, pretože o to nemali záujem. Ako je to možné? Je to možné preto, a som rád, že to môžem povedať, že sme odhalili charakter rumunského ľudu, že sme odhalili podstatu systému. Už mu nemôže nikto dôverovať. Nemôže to byť horšie. Je to presne rok, čo boli zrušené voľby. Áno, je to rok. Dostali sa k vám nejaké informácie, prečo k tomu došlo, kto to organizoval, prečo urobil bývalý prezident Klaus Iohannis to, čo urobil? Krok za krokom pribúdajú na stole nové informácie. Samozrejme, väčšina dokumentov je utajených, ale myslím si, že pravda čoskoro vyjde na povrch a celý svet sa to dozvie. The situation will be very soon on the table with the truth, and we know very well that all the world knows about this situation. It's a huge corruption. Podstatou je obrovská korupcia. Nejde len o tieto voľby. Tie boli zrušené, aby mali krytie. Preto nemá nikto záujem odhaliť, čo sa stalo, a obviňujú iných ľudí. Samozrejme aj mňa. Preto hovoria, že ja nesiem zodpovednosť za to, čo sa stalo. Pričom nenesiem za to žiadnu zodpovednosť. I am the responsible of the situation which is now. Mali ste odvtedy možnosť rozprávať sa s bývalým prezidentom Iohannisom? Nie. Nezavolal vám, ani sa vám nejako neospravedlnil. Ospravedlnil. Kdeže? Toto nie je súčasť ich slovníka. Poďme k Rusku. Všetci o vás hovoria a nálepkujú vás, že ste proruskí. Ste? Som vlastenec. Prečo spomínajú Rusko? To je ich problém, nie môj. Ja stojím na strane vlastencov. Som na strane ľudí, ktorí majú radi svoju krajinu. Povedal som, že sa to vzťahuje aj na prezidenta Trumpa, aj prezidenta Putina. To je všetko. Mircea Joana, bývalý zástupca generálneho tajomníka NATO a rumunský politik, k vašej kauze povedal, že ak to mohli Rusi urobiť v Rumunsku, môžu to urobiť hocikde. Veria Rumúni tomu, že sú za tým naozaj Rusi? Táto hra má aj druhú stranu mince. Môžem vám povedať, že ak by naozaj mohli byť Rusi za tým zasahovaním cez TikTok, potom to znamená, že nemáme demokraciu. That we have not any more democracy. So democracy was zero. If someone can believe... Ak by naozaj niekto veril, že voľby môže rozhodnúť zahraničná intervencia, potom nemáme demokraciu.
or zero democracy was installed in Romania. Pokiaľ ide o pána, na ktorého ste sa pýtali, je to čistý globalista. Komentár nie je potrebný. Of this gentleman is, of course, totally pro-globalist, and I cannot make any comments. Explain us, because Vzťahy medzi Rumunmi a Rusmi sú zložité a plné animozity. Prečo? For us to understand Let me sometimes. tell There is you, sort of for animosity. me it's important. Pre mňa je dôležitý môj národ. Moja pozícia bola vždy jasná. My position was very clear always. We have to be Chceme byť v miery s našimi susedmi. Chceme bezchybné vzťahy. Potrebujeme mimoriadne dobré vzťahy s veľmocami. Čo dnes znamená Amerika, Čína, Rusko. Som mužom mieru. America, China and Russia is absolutely clear. And I have nothing to share with nobody. So I'm a peace president. And by the way, in the campaign, always I V spoke kampani som vždy zdôrazňoval mier. Na rozdiel od mojich protikandidátov, oni hovorili o vojne. Ja som za mier. A viem jednu vec, že najdôležitejší je dialog. Treba spolu hovoriť. What you asked me for, because I'm not interested on this side. I know only one thing, that the dialogue and the communication is the most important point.